Cabernet Sauvignon Rosé, polosladké, ročník 2013. Nitrianská vinohradnícka oblasť, malebná dedinka, Vinodol. Áno, i takúto verziu a takúto podobu môže mať ružové víno. Nielen suché, ale aj polosladké. Tu treba len povedať, že tu ide o prírodne sladké víno. To znamená, technológiou sme zastavili kvasenie a hroznový cukor. Šťavička z hrozna zostala nám v tomto ružovom víne. Práve táto šťavička hrozna dáva sladkosť a dáva šťavnatosť tomuto vínu. Iskrivo-ružová farba, nádherná, expresívna ovocná vôňa po zrelých rýbezliach, jahodách či malinčie, chuť šťavnatá a hlboká, nádherne zamatová, preto všetko expresívne a ovocná, dáva o mnoho väčší zážitok. Cabernet rúžový, ako sa hovorí, proti gustu žiadny dišputát. Čiže nie len suchá verzia, ale určite aj polosladký Cabernet Sauvignon vie zaujať milovníka. Nijak inak to nezistíte len tým, že ochutnáte Cabernet Sauvignon polosladký. Prajem na zdravie.